Pán predseda, ako hodnotíte prvý rok vlády Roberta Fica? Tak to nepatrí sa hodnotiť predsedovi, ktorý tie voľby škaredo prehral. Existovala alternatíva voči tejto vláde iná, ale ľudia ju počuť nechceli a nepodporili. Pokiaľ ide o túto vládu, tak je dobré v tom, že má podporu parlamentu, môže garantovať politickú stabilitu. Nie je dobré v tom, že nemá v politických stranách politického oponenta, vlastne to je o ničom. A chyba je v tom, že snaží pozitívne predstavovať každý krok, ktorý urobí občanom Slovenska, odbieha od podstatných problémov. A tie podstatné problémy sú dneska úplne inde, ako sú mediálne prezentované aktivity vlády a aktivity opozície. Takže toto nie je dobré. Ďalej, pokiaľ ide o to hodnotenie vlády, treba povedať aj to, že sú problémy, ktoré v reálnom živote sú iné. A nestačí odvolávať sa na Brusel, nestačí odvolávať sa na krízu, pretože v krízi vždy niekto zbohatne, niekto schudobne, a prečo im máme schudobnieť, ale nevieme ako. Takže nestačí ani vyhovárať sa na bývalé vlády, na to má vláda právo 100 dní po nástupe, o tom už nie. Ste hovorili tu tie podstatné problémy, lebo väčšinou každý politik príde alebo povie, že no tu sú tie podstatné problémy, ale nepovie ich konkrétne. Že ktoré sú to? Poďme na to. Prvý podstatný problém je sociálny. A ten sociálny je absolútna neistota všetkých skupín obyvateľov Slovenska. Tá absolútna neistota vyplýva z toho, že napriek tomu, čo píšu noviny, reálne Slovensku chýba 800 000 pracovných miest. Na to nastupuje sociálne nútená emigrácia, postihujúca takmer polovicu mladých ľudí. Na to naväzuje fakt, že medzigeneračný vývoj je narušený nie tým, že je veľa starých ľudí, ale tým, že mladí sú vytlačení zo štátu, tým, že to má dopady potom na mzdu priemernú, ktorú ľudia dostávajú, tým, že teda sa nevytvorí hrubý domáci produkt plánovania na to množstvo obyvateľov a Slovensku sa v tomto topí, vláda nemá riešenie. Tie, ktoré navrhujú absolventi vysokej školy politické, nestoja za nič. Druhý ten podstatný problém je v dlhovej službe. My sme sa zriekli vlastnej menovej politiky, takže musíme robiť rozpočtovú politiku a v tej sú obrovské problémy, pretože vláda je síce hrdá na to, že znižuje. My máme, tak presne, aby som bol, kanál 3% spodná hranica, 60% horná. Vláda nám hovorí, ako bojí o to, aby bola 3% hranica, je hrdá na to, že takmer znižila o percento, ale zabudla nám povedať, že zvýšila hornú hranicu viac ako 4%, nezadržateľne ide k 60% a prekročeniu. V duchu spolieha na to, že Európska únia zmení pravidlá a odpustí tento kanál, akože pod zámienkou rastu, ale môže to byť rast aj, ktorý môže byť veľmi zlý. Ďalší je prioritik. Ak ideme hovoriť, že ideme od stratégie reštriktívnej, stratégie rozvojovej, medzi tým ešte je medzistupeň, neutrálna stratégia. Ak ho ideme preskočiť, tak treba povedať, čo sú priority v tej stratégii. A tie nie sú povedané, lebo to, čo sa robí, akože stratégia podpora niektorých firiem, ktorá dosť zaváňa protekcionizmom, tak nie je reálna podpora ani trhov, ani podnikateľov, podpora niektorých najmä zahraničných skupín, na ktorých sa skladajú domáci podnikatelia a iní. Nie je dobrá stratégia, spôsob získavania peňazí a koncentrovanie pohybu kapitálu na Slovensku nie je dobrý. Kapitál sa nesmešil, on iba inak prúdi ako pred pár rokmi. Takže to treba robiť, ak sme to vedeli vyriešiť v 90. rokoch a vedeli sme znížiť počet nezamestnaných bez emigrácie po 10%. Tak to, čo sa teraz robí, je chyba a systém sa rozrastá do absolútneho krízového stavu.